Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás z Maďarska ze studia HUN. A dnes u nás ve studiu vítám pana doktora Horkoviče Kováče Jánoše Pétera. Dobrý den, prajem. Dobrý den. A máme tady i reprezentanta ze Slovenska, pana inženýra Miroslava Granera. Dobrý den, prajem všetkým. Dnes jsme se tady setkali za účelem vyjasnění si situace, jestli v České republice, Slovenské republice i v Maďarsku lidé jsou na stejné cestě, co se týká svobod člověka a suverenity národu. Dovolte tedy, abych se vás zeptala, vážení hosté, jak si představujete tu svobodu člověka? Jak vlastně k tomu člověk přichází v současných dnech? My jsme viděli, že po těch 90. rokoch, keď každý dúfal, že tu sa niečo vytvorí, niečo veľmi dobrého, nastaje taký typ demokracie, čo sme cez tie železné hranice tak nejakým spôsobom spoznávali zo západu. Myslím, že keď Rusi od nás vyjdú, že tu nás sa vytvoria rajské pomery, ale museli sme zistiť, že nič iné sa u nás nestávalo, len to, že komunisti svoju moc pretvorili na priemyselnú moc alebo na peňažnú moc a takisto ďalej opanovali túto krajinu ako pred 90 rokmi. Bolo samozrejme viac vlád, ale sme zistili, že tie korene týchto vlád, nasledujúcich vlád, sú tie isté. Zistili sme, že vlastne celé národné hospodárstvo zmizlo teoreticky čo sa týka občanské, to sú vlastne majetky tých občanov. A tieto nasledujúce vlády vlastne 90% alebo 95% národného hospodárstva ukradli. Takže museli sme zistiť, že to vlastne sa jedna vláda dáva ruku druhému a vlastne stále klamstvá a násilie proti ľudu a mafia a ukrádanie a korupcia. To sa dostalo do takej výšky, že ľud sa začal organizovať. Samozrejme, to je veľmi ťažká vec, lebo cez tie médiá, čo máme v Maďarsku, takým systémom obvinujú ľudí, že jednoduchý človek, čo celý deň pracuje a príde domov a pri večeri ešte si zapne televíziu a chce niečo počuť o svete, tak dostáva zo všetkých strán len obľmňovanie. Takže vlastne ten skutočný stav, čo sa robí na svete, čo sa robí v krajine, on vôbec nemá ani potuchy. Takže pri tomto stave organizovať ten národ je strašná ťažká záležitosť. A keď som prišiel, ja som dlho žil v Nemecku, keď som sa vrátil, tak prvé, čo som začal robiť, spokúsiť spraviť vlastné médium, to je tá televízia HUN, aby sme sa aspoň s týmto malým spôsobom nejakú možnosť dali nášmu obyvateľstvu, aby sme neutralizovali to stále umývanie tých mozgov. No a vytvorili sa, my máme, chvála Bohu, jednu starú ústavu podľa ešte tých skýtskych zákonov, na ktorej je postavená. A my sme mysleli, že keď túto ústavu zmodernizujeme do čias 21. storočia, vyberieme tie staré prvky, ktoré sa už v tomto storočí nedajú používať, a pridáme tie prvky, ktoré myslíme, že v 21. storočí potrebuje každý občan, tak sa zdá z toho spraviť taký spravodlivý systém, ktorý jednoducho má tie zábradlie alebo tie sitá, ktoré cez dlhú dobu nepripustia, aby kriminalita, aby mafia, aby nemorálni ľudia sa dostali do politického vedenia. My na tom pracujeme, teraz máme aj začneme štartovať jednu veľkú kampaňu, ktorú sa pokúsi prebudiť náš národ. A my sme boli veľmi radi, keď sme sa dozvedeli, že aj v Čechách, aj na Morave, aj na Slovensku sa ukazujú títo ľudia, ktorí takisto
srdcovo približujú k svojmu národu s láskou a to, preto ich je tiež veľmi dôležité, aby tí vodcovia toho národy mali tie, minimálne morálne, ale nie minimálne, títo ľudia u vás sú maximálne morálne požiadavky mať k vedeniu štátu a u nás je tá istá, to je tá istá situácia a my sme preto strašne radi, že sme vás našli, lebo tie krajiny naše v Strednej Európe sú samé malé krajinky. Porovnaní napríklad Nemecku alebo porovnaní Amerike, takže my sme vlastne ako malí blžky len. Mm-hmm. A keď si nepodáme ruky, tak vôbec žiadnu šancu nemáme proti týmto momentálnym systémom niečo spraviť. Takže to je vlastne prinútenie na nás, aby sme náš lepší rozum zobrali do ruky a hľadali tie možnosti, ktoré si navzájem môžeme tak pomáhať, aby sme všetci z toho prospektovali. Ano, takže děkuji. Takže jste vlastně usoudili, stejně jako my v České republice, že ten zkorumpovaný systém není reformovatelný. Ne. A že je tady třeba nastavit opravdu něco jiného. Systém pro člověka svobodného tělem i duchem. Dobře. Já jsem dneska pocítila a myslím, že jsme zaznamenali i v České a Slovenské republice takovýto stěžejní v současných dnech, ten apel na ty svobody, čestnost, morálku. Prostě žijeme v době okupace, bohužel. Dneska dovolte, donesla jsem v tento jarní den, máme duben 2015 a jako symbolem svobody jsme zvolili bílé květiny. Takže dneska je to taková malinká kytička. Takže co se týká posluchačů, diváků, pokud budete chtít vyjádřit, že jste pro mír, můžete si utrhnout bílou květinu už někde na zahrádce a označit se touto květinou, popřípadě doma na stůl umístit květinku nebo obdarovat člověka, kterého si vážíte. Takže dovolte, pane Horkovič, máte i všetnou kytičku jako symbol. To je taky symbol, že můžeme vidět jen jeden túženie po tom, že celá Európa začne chodiť v bielých kvetinkách. Mm-hmm. To je krásne. Takže tím dáme vlastne svetu a vôbec těm, kteří zbrojí najevo, že je nás víc. Takže ja myslím, že je to krásny symbol. Abychom sa spoznali, že to sú tí ľudia, čo... Abychom sa rozeznali. Ano, abychom to nepoznali až ve chvíli, kdy sme třeba okradeni, nebo když se nám děje něco zlého. Tak jestli dovolíš, Miro, takže panu Miro Granerovi taky bílou kytičku, ten je celý v bílém. Takže jestli se tě můžu zeptat, Miro, my máme český národ, Morava blízko k sobě se Slováky, jsme kousíček od sebe, takže ty problémy jsou taky stejný, jsme zaznamenali. Takže ta samá otázka, co se týká svobod člověka, kde se to bere najednou v těch lidech? No, veľmi si oceňujem tu pána hostiteľa nášho, doktora Horkoviča, že vystihol tú podstatu tak, že sa k tomu nedá prakticky čo dodať. Ale v každom prípade by som to zdôraznil ja ako za Slovensko, aj spolu tu prítomnou pani moderátorkou, za naše národy české, moravské, slovenské, ako Československo bývalé, že sme išli do revolúcii nežnej tzv. Ktorú proklamovali naši predstavitelia Československa s veľkým nadšením a s veľkými nádejami. Sme krajina v srdci Európy a ako srdce by malo byť láskou. Potom sme túžili po tých reformách, po páte komunizmu, ale teraz môžeme hodnotiť bilančne, po štvrťstoročí to nie je málo. To je jedna pracovná generácia pomaly v ťahu. A zvlášť, keď teda je nezamestnanosť takého rozsahu, tak sme z toho veľmi sklamaní. Až do takej skepsy sme sa dostali, že sa národ stal pasívnym a rezignoval. Prakticky, ja by som povedal, že je v kome. On už nechce ani žiť. On už dokonca ani nedýcha a nevolá. Potom pomôžte mi. To je fatálny stav. Až na zopár niekoľko jednotlivcov, aktivistov, ktorí sme sa tu pozbierali a hľadáme sa. A sme veľmi radi,
že sme našli tu porozumení v tejto hostiteľskej zemi v Maďarsku. Aj u pána doktora Horkoviča s veľkou láskou, porozumením a takou ústretovosťou a veľkým štátnickým nadhľadom. Skutočne sme tu dostali moc hodne informácií a ja môžem povedať zodpovedne, že sa k nám znížil proste na tú úroveň našu a nepovyšuje sa ako niekto, ktorý je nejak skúsený a múdry, sčítaný, znalý mnohých rečí, jazykov. Tak sme radi, že môžeme prepojovať naše národy. Maďarské, slovenské, slovanské, proste národy východnej Európy, bez rozdielu. Všetkých vyzývame, tých, ktorí to tak cítia, aby sme vsadili na devízu morálky. Pretože to, čo nám chýba, nie sú len peniaze a ekonomika. Čo z toho, keď tie peniaze sa váľajú v bankách a národ je okradnutý nie len o svoje práce, hej, o svoje produkty, o svoje dedičstvo, ktoré sme dostali po predkoch, svoju našu zem, svoje podnikanie, svoju kultúru, ale že sme vlastne prišli aj o nádeje a my ich musíme znovu zbudovať, znovu stať a znovu sa dvíhať z toho prachu, do ktorého nás zatlačila. Aj tak poviem, blížiaca sa vojenská čižma Spojených štátov a NATO. To nie je partnerský zväzok, ktorý tu máme. To je nadvláda. A sme sa dostali do úlohy kolónii, z ktorej sa ťaží ekonomicky, z ktorej odchádzajú najhodnotnejší intelektuáli. Za svojou prácou, prípadne za vzdelaním, ostávajú v cudzine a nepomáhajú vlastnému národu, z ktorého zišli. Preto všetci, ktorí máte trošku svedomie ešte, trošku chuť a nádej, pomôžte ostatným okolo seba, šírte aj toto posolstvo, ktoré vám dávame, naše prepojenie, ktoré začíname budovať medzi národmi a ktoré už má celkom solidné zásady. Prečo? Lebo stojí na hodnotných morálnych osobnostiach, ktorí sú ochotní ísť až do krajnosti životnej existencie pre vás, pre nás, pre naše národy, pre naše spojenecké zväzky. Ano, přesně tak. Jsem ráda, že tady slyším tyto slova. My jsme vlastně včera si měli možnost blíž s panem Horkovičem a jeho prací a s lidmi tady Maďarsko poznat. A přišli jsme na to, že máme stejné problémy. Byli jsme rádi, že jsme mohli být na zajímavé přednášce, odborné, co se týká zdraví. Takže vidět, že vám není jedno, v jakém stavu jsou tady lidé. Ono je to ten důsledek vlastně toho stravování, toho přirozeného, teďkom ještě docela nepřirozeného prostředí pro lidi. Takže zaznamenáváme, že lidé se probouzejí vlastně z takového toho zapomnění, kdo byli. Cítí, že je něco v nepořádku, vrací se k sobě. Jsou tady lidé, kteří přibližují vlastně národu, jak se dá žít lépe a vlastně je to ten návrat k tomu, co už kdysi znali předcházející generace, ta přirozenost. Jestli se můžu zeptat, co se týká maďarského lidu, jak můžou uplatňovat lidé v maďarské společnosti přirozené zákonodárství? A vlastně svoji moc zákonodárnou. Pozrite se, já, když vycházím do seba, tak můžem len samé negatívne veci, o negatívnych veciach rozprávať, lebo ja som už opozičný politik už viac ako 15-20 rokov. Takže ja cítim na vlastnej koži skoro každodennom v živote, jak ma oni pokúšajú znemožniť. Politicky, ľudský, morálne, s cenzúrou, s nasledovaním, s tým, že policia chodí sem a tam do môjho domu, keď nie som doma. Takže ja to prežívam taký život, ako ľudia snáď poznajú alebo z 50 rokoch, alebo čo spoznávajú ľudia, jak James Bond vo filmoch vidí, že čo sa tam všetko robí v tej tajnej službe. Tak ja asi takto žijem svoj každodenný život. Nie je to ľahká záležitosť,
Ale keď človek má zodpovednosť proti svojmu národu, tak podľa mňa to je najmenej, čo treba spraviť. Treba sa pokúšať a treba nájsť tých ľudí, s ktorým sa niečo v tejto krajine dá vybudovať. Lebo keby každý rezignuje, tak z toho národa za veľmi krátky čas nebude nič. Ak vidíme v našom národe, že behom tých posledných 10 rokov asi 800 tisíc Maďarov opustilo túto krajinu, takéto množstvo vykrvácanie národa ešte počas histórie neexistovalo. A popri tom maďarský národ jednoducho nerodí deti, lebo má takú skeptickú taký skeptický obraz pred svetom sebou, že ho povedia tí mladí ľudia, že do takého sveta sa neoplatí rodiť deti. A pri tomto porodnej štatistike nás opustí 800 tisíc ľudí. Ja som počul pred niekoľkými dní zo slovenského vysielača, lebo niekedy to počúvam, z Banskej Bystrice, že tam sú veľmi podobné problémy. Však som počul, že tam 400 až 500 tisíc Slovákov opustilo tú krajinu. Však to je na tú krajinu ešte snáď horšia štatistika ako pre nás. To je, každý musí vidieť, že tieto východnoeurópske krajiny, vlastne nie je to dobrý pojem, to sú stredoeurópske krajiny, my sme stred Európy. Stredoeurópskou krajinu sú tak skolonizovali, že jednoducho vykrvácame. Tak je. Čo sa týka našich občanov, v fyzickom stave vykrvácame a v ekonomickom stave takisto. Takže to je otročovanie strednej Európy. Presne. Tak ani jeden národ sa nemôže vyvíjať v otrockom stave. Takže to otroctvo treba shodiť, či sa to niekomu páči alebo nie. Není nás málo, keď nás spojíme, budeme mať takú silu, že to aj zvládneme spraviť. Dobře. My sme u nás v České a Slovenské republice založili občanský tribunál, takže možná pro některý posluchače nová informace, občanský tribunál a občanský tribunál České republiky, Slovenské republiky. Co se týká Maďarska, jsme zaznamenali v komunikaci a je předzvěst toho, že chcete vytvořit vlastně nějakou občanskou samosprávu. Můžete nám říct něco bližšího k tomu? To teraz u nás vytvára. My nejsme tak daleko, lebo už o vás vedia, že existujete. My teraz štartujeme pred médiami. U nás se to nazývá Čistá cesta, tato civilná spoločnosť. Vieme, že k tomu sa veľmi veľa ľudí teraz pripojí. Teraz štartujeme na budúci týždeň, asi sa to dúfam, že sa roštartuje tá kampaňa. Budeme s takými nálepkami lepiť nákladné auto, autobusy, vlaky, električky, autobusy, kamióny, aby sa tá zvesť k celému maďarskému národu sa dostal. Teraz pracujeme na jednej homepage, neviem, jak sa povie poslovenský homepage. Webová stránka. Webová stránka, kde budú všetky tie informácie k tomu, pre každú vrstu nášho národa, že tá predstava, čo my sme ako víziu vypracovali pre náš národ, že ako každý človek z toho môže profitovať. A na druhej strane, keby sme ostali v tomto systéme, k čomu to vedie. Takže veľmi dúfame, že to otvorí niekoľko 100 tisíc alebo miliónom ľudí oči. Mm-hmm. Určite. To je výborná správa. A jakým způsobem teda budou se moc lidé zapojovat, úplně stručně, kdybyste mohl? No cestu webovou stranu, tam budou tě kontakty, jak se k nám můžu připojit. Jak teda zúverníme tuto webovou stranu, ta druhá naša úloha bude, že tie civilné organizace, které poznáme, že existují, pozveme na společné rokovanie, aby keď vidia, alebo keď sa vedia stotožniť s tými názormi, ktoré na tej webovej strane budú ukázané. Takže to je jedna z takých 30-40 organizácií, ktoré chceme pozvať. A ja dúfam, že keď sa týchto 40 organizácií vie spojiť, tak to už bude celkom poriadna politická sila. A keď sa to bude samozrejme aj zvesť pre ten národ, keď bude ten národ vidieť, že túto 40 politických síl, opozičných a civilných síl, bolo schopné za spoločný cieľ sa spojiť, takže to podľa mňa už má tú, to už ukáže ako fakulu pre ten národ, ktorá začína svietiť v tejto tme. Takže tak. Ja myslím, že to nie len náš národ sa schopí, ale práve aj to tá spolupráca medzi nami a nielen medzi nami, však ten kontakt máme aj k Poliakom, aj k Chorvatom a tam to tiež vrie. Takže ja myslím, že to príde explózii. Takže
V dobrom slova zmysle, dúfam. Áno, v dobrom slova zmysle. Lebo nechceme krvotečenie nikde. Zakladáme naše posolstvo na pravde, na morálke, na čistote, čoho výrazom teda je aj vaše združenie občianske. A toto, za tým stojíme ako morálne autority, tí, ktorí nás poznajú zase a budú poznať. Proste prizývame ďalších takýchto, nebojte sa, pretože ide dobrú vec. A tam nič iné nás nemôže skorumpovať. Proste toto je naše krédo, toto chceme vysielať a to je silné ako svetlo, nielen pre naše spojenecké národy východnej alebo strednej Európy, lepšie povedané, skutočne tak si to môžeme osobovať to právo, že sme stredoeurópania a že sme srdce Európy ako geopoliticky postavení. Veľmi významná križovatka, ekonomická, aj strategická, vojenská, vidíme, čo sa teraz deje vo svete, nebudeme to rozoberať, len si to uvedomme, za toto bodové hodnotím. A musíme vyzdvihnúť proste tú morálku, etiku, čistotu, ako ten ďalší stupeň toho nášho spoločenského civilizovaného vývoda, je pretože ekonomika ako taká sama, vidíte, že nestačí. Je to plné korupcie, plné zločinov, plné aj tragédií ľudských životov, nevinných, hej, nevinných. Vidíme to súdnictvo, tá súdna moc, proste nedobytnosť práva, základná, ľudskoprávne, existenčné problémy, hej, nedostatok prežitia, možnosti, proste tých schopností. A krvácanie národa, vlastne je to taká tichá genocída, vojna našej tejto východnej časti, keď hovoríme západnej Európa, ale v skutočnosti tej strednej časti. Schopme sa, pretože nič nám nezostáva jednak, a je to aj rozumné, a je to aj hrdinské, je to statočné. Chopme sa toho a ukážme aj svetu, že to ide bez konfrontácie vojenskej, že to ide s dobrou diplomáciou, ale so zločincami sa nedá diplomaticky dojednať, ale keď uvidia množstvo ľudí, ktorí sa k tomuto bude hlásiť, tak kapitulujú zo strachu, pretože čo ich spája, je nielen túžba pomoci a po zlodejine, ale strach pred spravodlivosťou. Mám je to príslovie, ktoré sa takto vyznieva, že keď je Boh s nami, kto môže byť proti nám? Výborne. No, presne, takže ochranu tady máme a doufám, že budeme mít ty správny základy se správnymi aktivními lidmi a jak sme tady slyšeli, ty základní věci, na kterých by ta nová společnost měla stát a to vytváření toho nového systému, základy morálky, empatie. A myslím, že jsme tady trošičku opomněli to nejdůležitější, ten dar lásky, protože bez toho to určitě nepůjde. Tak. Takže my tady dneska máme ještě jeden symbol, to je svíčka. Takže krom kytičky, takhle to bude vidět na kameru. Takže někdo nám tady po dlouhou dobu zhasl. Pojďme tedy rozsvítit. Výborně. Takže to je výzva i pro diváky. Pojďme rozsvítit. Zapojte se, prosím, aktivně do činnosti. Takže jsou tady krásné vize před námi. Doufám, že všichni se budeme moc podílet na tom. Takže webové stránky občianskytribunál.sk nebo pro Slováky občiansky.bodka. Bez mekčenia, hej, občiansky, tribunál, všetko spolu, .sk. A v České pro Českou republiku občiansky tribunál.com s takovou mezinárodní doménou. A tady se chystá ta další taková ta občanská... Jovo Utia, ale tě ju se nepíše, takže Jovo Utia, bodka a hu. Takže tam sa dostanú tie teoretické znalosti, ktoré, keď to niekto vie prečítať a rozumieť, tak to úplne jasno bude vidieť, že jakú budúcnú perspektívu chceme ponúknuť svojmu národu. Áno. Ja bych sa ešte vrátila na začátek k tomu, za co teda bojujeme, o co usilujeme. Je to tá svoboda človeka a suverenita národu. A už sme tady vystihli, na základe čeho sa teda môžeme spojovat, propojovat. Já myslím, že jestli byste zmínil ještě další body. Ano, my jsme se rozprávali na Slovensku, v Bratislave, o konfederácii
rovnocenných a rovnoprávnych národov. Ano. Lebo cieľ je taká konfederácia, nie ako teraz v Európskej únie, že nám zhora diktujú takí byrokrati, čo nemajú, vôbec ani poňatia nemajú, čo sa od nich z Bruselu na 1000 kilometrov, čo sa tam vytvára, alebo čo sa tam robí. V tej na zmysel konfederácie, a to funguje len preto, len vtedy, po prípade stáročia, keď tá konfederácia je založená na absolútne rovnoprávnosti ľudí, aby každý človek, bez toho, že by sme sa pozerali na národnosť alebo náboženstvo, aby sa v tej spoločnosti dobro mohol cítiť, aby sa mohol cítiť doma. A keď to dokážeme také 21. storočie vytvoriť, tak sme strašne veľa urobili pre ľudstvo. Lebo keď sa pozrieme na históriu ľudstva, tak tá história pozostáva len z vojen. Keď sa pozrieme na hociakú knihu, kde sa učíme histórii, tak vidíme dáta a len vojny, vojny, vojny. A to niekedy to musí už konečne prestať. Já prozradím tady divákům, že jsme měli možnost tady přes pana Horkoviče získat velmi důležité informace o lidstvu samém a vůbec o našich národech, odkud jsme se vzali a vůbec to semknutí, až nás teda velice překvapilo, jak jsme propojeni a chtěli bychom se o to podělit, takže určitě diváci se budou moct podívat na videa, záznamy z vašich přednášek, na kterých přinášíte ohromný teda důkazy. Takže asi budeme moct odložit veškeré staré knihy a informace. Asi všechno, když to bude naopak, tak to bude správně teda. Já si těž myslím, že už jsme dospěli k tomu a máme tolko informací, tých dejinných vecí, že je čas, aby sme naše dejiny znova písali. To je jedna záležitosť. Druhá záležitosť, že ja dúfam, že aj keď Slováci, ktorí si vypočujú moju prednášku, tú prednášku som nevycúcal z malička. Ja som prečítal pred tou prednáškou 500 kníh, ktoré sa zapodievajú históriou ľudstva. A z toho ja myslím, že bol som schopný celkom logickým vpádom toto všetko vysvetliť, jak sa mi to po tých 500 kníh sa to mi postavilo v hlave logicky. Ja dúfam, že to veľmi veľa ľuďom otvorí oči a aj poukáže na to, že jak sme my nielen ako ľudia, ale aj geneticky, aj spoločensky, aj morálne, jak sme spojení. Však máme tie isté korene, to budete vidieť tej súvislosti toho referátu. Ja vám len veľmi prislúbiť, že ja sa pokúsim tento referát behom jedného týždňa aj po slovensky dať na internet. Určite to viacim ľuďom sa tu nebude páčiť, lebo to nesoduje sa s tým, čo nám tlkli do hlavy. Počas niekoľko stáročí začali Habsburgovci a 400-500 rokov sme vlastne žili v klamstve. Som sa pokúšil svetlo dať na tú pravdu. A vy ste túto prednášku počuli, počula to Moravačka, počul to Slovák. A nemyslím, že by som s tým, že som sa pokúsil ukázať na tú pravdu, že by som sa niekomu spravil nejaký tlak na dušu, alebo že by sa niekto s tým menej alebo viac cítil. Ja myslím, že pravda to je vždycky taká záležitosť, čo každého zvyšuje. Nás opravdu překvapily ty faktické důkazy, ta skutečnost a přítomní posluchači na ty přednášce to také oslovilo. Lidé z Maďarska, když tam seděli a takže tam bolo aj z Ukrajiny. Áno, a extra plišní po prednáške ku mne povedali, že oni to tiež tak vedia. Takže, takže my to cítime, kde je ta naše přirozenost vlastně v tom chování, kam nás to táhne a dokazujeme toho, že tady dneska sedíme u společného stolu. Takže určitě to bude chtít to osvětlení těm lidem s těmi faktickými důkazy. Ne žádný filozofování to určitě není. Jsme byli svědkem.
Takže posluchači, diváci se mají na co těšit. Možná budou překvapeni. A od toho bodu se určitě může odvíjet to další. Pokud to určitě uznáte, že pokud lidé nepoznají sami sebe dobře a historii svého národa, tak asi těžko budou moci postupovat někam dál. A takhle s tímhle prozřením vlastně budeme moct lépe pracovat. Podle mě, že když člověk spozná pravdu, tak to pomůže velmi silno odbúrať nenávisti mezi národmi. Lebo to jsou skoro vždycky umelé vytvorené psychické stavy národa. A to vždycky zhora je popri všelijakých záujmoch, hlavně ekonomických záujmoch vytvárané, s ktorým vlastně ten tzv. Jednoduchý národ nič spoločného nemá. Presne tak. Ja sa tiež tak upieram o to svedectvo, o tú vypoveď pána doktora, o tú prednášku, a to aj z takéhoto dôvodu. Tí, ktorí nám vládnu doteraz, vidíme, koľko prázdnych sľubov nám dali a koľko klamstva, podvodov sme zažili za náš život, za životy našich predchodcov. A my, keď sa chceme z toho zorientovať, z tohto labyrintu neslobody, musíme hľadať len s pravdou a so svetlom. Hej. To znamená s ľuďmi, ktorí to vidia, dokážu nám to podať a my si to lapidárne môžeme overiť na každodennom praktickom živote. A tu sa nám podáva nové vysvetlenie našej histórie, nové poučenie, hej, ale ja cítim, že to je veľmi, veľmi dobre podložené fundamentárne, ktoré je prepojené aj s našou prírodou, s našou kotlinou, ktorá tu je tá karpatská. Je to krásna zem, dá sa povedať raj na zemi, kde je aj teplo, aj zima, kde máme množstvo prírodných zdrojov, aj termálnych vôd, proste energie, surovín, kde máme bohatú kultúru, vyspelosť, aj proste histórie. Odtiaľ to vlastne aj novodobá história, keď počítam tie niekoľko, ja neviem, storočí dozadu, vlastne z Európy je aj prevedená do Ameriky cez tých kolonizátorov, ktorí tam odišli. Čiže je to srdce celého sveta, dá sa povedať. Máme najstaršie univerzity. Hej. Poznanie, a vážme si to. A keď sa dostanete k tomuto zdroju informácií tejto skvelej prednášky pána Horkoviča, v každom prípade budete šokovaní. Šokovaný je aj náš národ, keď sme do prednášky. To je tak. A tí ľudia, ktorí majú radi dobrodružstvo, takéto proste nové otvorené okno. A zistíte, že tam je priestor poznania a štúdia, to vás bude inšpirovať. To vás už nepustí. A hľadajte tú pravdu a triete ju. Ja nechcem hovoriť rozhodnutie za vás, ale stojí to za to vypočuť si a už vás to nechytí. Teda nepustí a bude vás to držať a budete hľadať možno argumenty proti a za. A to nás vyvedie z tohto labirintu. Ano, musím souhlasit, že život v pravde je veľké dobrodružství. Takže důležitý je, abychom žili s radostí, aby nás to tady na té naší zemi bavilo. Tak se ještě vrátila k té Konfederaci národů, k té vizi. Krásné, pěkně to zní, ale co si pod tím mají vlastně občané představit? Podívejte se, Evropa je tak postavená, že v Evropské, momentálně v Evropské unii žije skoro 500 milionů lidí. Tých 500 miliónov ľudí žije asi 70 až 80 miliónov tak, že žije ako menšina niekde v krajinách. Katalánsko, Basko, môžeme prejsť cez celú Európu, všade vidíte menšiny. Podľa mňa spravodlivý svet nastane vtedy, keď sa každý človek tam, kde žije, cíti doma. A keď toto, podľa mňa Konfederácia národov, toto niekde, to znamená, že tento spôsob života vie darovať tým ľuďom, aby sa každý všade cítil doma.
aby nebol utlačený, pretože máš modré oči, nebol si utlačený, pretože máš hnedé vlasy, nie si utlačený, pretože rozprávaš česky, alebo slovensky, alebo hociakým jazykom, aby to nebol ako problém vôbec vyvedené niekde. Aby to vôbec sa o týchto veciach nemusel človek baviť. Lebo to sú tie veci, ktoré môžu otráviť každodenný život. Keď trpí niečo za to, že máš modré oči. Nemôže za to. Treba tých modrých očiach nájsť, čo je to v tom pekného. A to takisto súvisí s farbou kože, národnosťami, s vierou. Vždy treba poukázať, čo je tam hodnota, a nie čo je v tom zlo. To je filozoficky teraz som tomu prišiel, ale vlastne toto sú esencie života. Takže podľa mňa tú esenciu treba dať do poriadku a potom môže sa vytvárať šťastie u každého človeka. My v České a Slovenské republice jsme se dopracovali k názoru a zatím si stojíme, že vlastně stát by měl fungovat jako rodina a ne jako firma. Určitě. Takže... Však tiež tvrdíme, že každý národ vytvára štát preto, aby tomu národu sloužil. A nie preto, aby ten štát, ten národ ekonomicky vyciciával. Momentálne vidíme ten systém, že vytvorí sa štát a ten štát vytvára všetko, aby z každého odrel tú poslednú kožu. Tento štát nemá perspektívu do budúcnosti. Není existuje taký štát, taký národ, to by takýto štát dlho vedel akceptovať. To sa dá spraviť niekoľko rokov, snad niekoľko desaťročí, ale prvá alebo neskôr každý národ takýto štát zvrhne zo seba. Tak je. A to myslím, že čas přišel na to, aby jsme spravili poriadok. Ano. V posledních dnech vlastně zaznamenáváme rozpad vlastně toho skorumpovaného systému. Jde to pomalu, ale jde to. Takže je tady nastává i pád toho kapitalismu celosvětově. Jsou tady nové vize. Jsou tady naděje, kdy člověk by se mohl vrátit ke své přirozenosti. Takže to je velká naděje vytvářet si své životní prostředí tak, jak to člověk potřebuje. Můžeme uplatňovat své přirozené zákonodárství, s tím už seznamujeme diváky a posluchače na Svobodném vysílání, na Svobodném vysílači SK a na Svobodném vysílání CZ. Takže my tu Konfederaci národů vidíme jako propojování vlastně v té jednotě, v té jednotlivé kvalitě toho života, že ta různorodost tady trošinku je, co se týká jak národu, jsou tady společné znaky, ale i rozdílnosti, takže pokud se to takhle spojí, takže to v úžasném celku, co se týká nejenom vědomosti, vztahu ke všemu kolem nás a v nás, a když to dáme do toho života, tak ten výsledek musí být úžasný teda. My tu federáciu máme vypracovanú do najmenších podrobností. To je asi taká 400 stranová kniha. Pre to je jednoduché, lebo tam je dosť veľa právnických výrazov a právnických konfigurácií tých vied, takže nie je to jednoduché čítanie, ale pre tých odborníkov to je veľmi dobrá vec na použitie. Myslím, že momentálne to máme v maďarčine, snáď už to máme aj v angličtine, nie som si istý, ale každopádne my vám dáme na dispozíciu toto vypracovanie, tú vypracovanú prácu a každý národ si z toho zoberie, čo pre seba cíti, že to najviac potrebuje, alebo či to vie aplikovať na svoj národ, to potom sami osudíte u vás. My to samozrejme, tú prácu, čo sme do toho vložili, veľmi radi vám dáme na použitie. Děkujeme, my jsme velice rádi, že jsme pana doktora Horkoviče poprosili o to, abychom mohli vlastně diváky v širším měřítku ve všech našich spojeneckých zemích seznámit s těmito vizemi a mohli to eventuálně aplikovat přímo teda do života. Takže Svobody národů, Konfederace,
svoboda člověka, přirozenost. Bratstvo, láska. Chtěl by si Miroslave něco dodat? No je to úžasné. Já si myslím, že jsem přesvědčený dokonce, že toto naše vycestovanie a stretnutie sa s týmto pánom hostiteľom skutočne je veľmi hodnotné a naplnilo, alebo ešte viac prevýšilo naše očakávania, ktoré máme. A toto naše úvodné video je štartovacie. A ďalej by sme chceli spolupracovať na ďalšom teda rozširovaní jednak našich vedomostí a vzájomne si ich vymeňovať, pretože máme si čo povedať. Ale chceme to odozdať každému občanovi našich národov, ale aj ďalších krajín Európy. Ja verím, že teda sa to posolstvo nášho zmierenia, príklad lásky, spolužitia a nových vízií, ktoré by sa mali pretvárať do praktického, lepšieho a šťastného života a mieru na tejto zemi, pretože rinčia zbranie vojnové. Tak všetkých nás to alarmuje, zdvíha k tomu, aby sme sa pripojili jednotne v porozumení láske, spravodlivosti za tieto princípy, aby sme vytvorili spoluprácu našich národov. Takže přizýváme všechny občany, vlastně přirozené zákonodárce ke spoluúčasti na tvorbě nového systému, na té krásné vizi, kterou ještě společně budeme teda utvářet. Protože určitě si nepředstavujeme, že by nám něco mělo být do budoucna centrálně nařízeno. Takže to je to krásné, to je to, co bychom, mohli bychom se a doufám, že to vnímají všichni tak, že důležitá je ta cesta k sobě, nejenom k sobě jako dovnitř, ale k sobě semknutí se, takhle budeme silnější a bude se nám kvalitně určitě žít. Těším na tu spolupráci s vámi. Velmi pěkný začátek. Vykročme na ňu a veríme a nádějeme se, že povedie k nášmu štěstí. A na závěr ještě bych vás, diváci, chtěla pozvat teda opakovaně k tomu sledování webových stránek a co se týká toho svobodného vysílání, takže intenzivní pořady na Svobodném vysílači, Svobodném vysílání CS, Hun Televize TV. Hun TV. .info se teda pozrieť. Pan Hojkoči, úžasně teda mluvíte slovensky, to mě teda překvapilo. Mám s tým problémom, už veľmi hľadám slova. Musím povedať, že teoreticky skoro 40 rokov už nerozprávam po slovensky, takže nie je to pre mňa až tak jednoduché. Ale čím viac sa s vami stretávam, o to lepšie mi to ide, takže ja myslím, že sa do toho znova dostajem celkom dobre. Je to skvelé. Dobre vás počuť, dokonca aj prízvuk je ako rodeného Slováka a všetci hľadáme slova. Ja takisto aj vo svojej vlastnej reči mám niekedy problém nájsť zhodné výstižné slovo. A ľudia, ktorí teda cítia rovnako, tak si porozumujú takmer aj skoro aj bez slova. Bez slov, tak by som povedal. Tak. Takže děkujeme za dnešní povídání a těšíme se na další komunikaci a spolupráci. Naslanou. Dovidenia. Dovidenia. Naslanou.